Oslavu okrúhleho jubilea usporiadal v sobotu 21. júna Holíčsky klub turistov. Spoločne so svojimi členmi, priateľmi a viacerými hostiami si pripomenuli 50. výročie založenia. Na slávnostné podujatie okrem iných pozvali prednostu okresného úradu Skalica Mariána Honzu, predstaviteľov mesta Holíč, klubu slovenských i českých turistov a samozrejme tých, ktorí holíčsku turistiku zakladali. V úvodných slovách predsednička Helena Sedláková priblížila celú históriu klubu od jeho založenia až po súčasnosť. Vznik turistiky v Holíči sa viaže s rokom 1964, kedy boli založené dva turistické kolektívy pod vedením Štefana Zaňáta a Viliama Bystrického. O 5 rokov neskôr vznikla samostatná TJ Turista Holíč pod vedením Vratislava Šála. Postupom času boli založené oddiely pešej turistiky, turistické oddiely mladých, orientačného behu, lyžiarskej turistiky, vysokohorskej turistiky, mototuristiky, cykloturistiky a tiež kulturistiky. Niektoré pred časom zanikli, väčšina je však aktívna dodnes. Sme radi, že tie oddiely fungujú. Niektorí teda nám je smutno, hlavne smutno za oddielom detí, Tomákov, pretože dnešné deti, bohužiaľ, do prírody neradi chodia, neradi sa bavia, majú radi počítač a to, bohužiaľ, turistika neposkytuje. Ale naozaj sme radi týmto oddielom, čo máme. Pribúdajú zase nové oddiely, vysokohorskí turisti fungujú dobre. Takže sme radi za tieto oddiely aj za túto prácu v týchto oddieloch. V roku 2010 sa súčasťou Holíčskeho klubu turistov stala jazdecká turistika. Aktívna je aj skupina značkárov pod vedením Pavla Mastihubu a Jozefa Kučeru. Najmä vďaka ním sú v okolí Holíča vybudované a vyznačené turistické trasy do Skalických hôr, na Moravu, ale aj cez Holíč a okolité obce. V roku 2009 bola otvorená zážitková trasa a na nej vybudovaný naučný chodník Holíčsky lužný les Kátovské ramená. Podarilo sa tak naplniť myšlienku a túžbu nestora slovenskej turistiky a zakladateľa jubilujúceho klubu turistov Vratislava Šála. Na jeho počesť Holíčsky dom turistiky nesie jeho meno. Bol to veľmi dobrý človek, pracovitý človek, pretože naozaj bez neho a bez jeho zanietenia by určite tento dom turistiky nestál a toto všetko v tomto dome turistiky nebolo. On bol v tých začiatkoch, viedol nás, naozaj niekedy to bolo ťažké s ním, ale za to všetko si ho vysoko vážim, pretože vždycky vedel, čo chcel, vždycky vedel, akým spôsobom to urobiť a vždycky vedel, čo nám momentálne teraz chýba, vedel aj zohnať peniaze, aby sme mali ten dom turistiky za čo budovať. Takže za to naozaj, to nám veľmi chýba, takýto človek, ktorý by toto tu pomohol získať tie peniaze v dnešných ťažkých časoch. Tie peniažky nám najviac chýbajú. Telovýchovná jednota Klub turistov Holíč má v súčasnosti 115 členov. Za úspešnú reprezentáciu mesta a rozvoj záujmových turistických oddielov získala v uplynulých dňoch významné ocenenie cenu primátora mesta. Sedemčlenný výbor pracuje pod vedením Heleny Sedlákovej. Pri príležitosti okrúhleho výročia si v rámci osláv jubilá prevzala zlatý odznak Klubu slovenských turistov, udelený za dlhoročnú obetavú a významnú prácu v prospech turistiky. Ocenenie si prevzal aj primátor mesta a podpredseda Trnavského samosprávneho kraja Zdenko Čambal, ktorému jubilujúci klub turistov takto vyjadril svoju vďaku za podporu aktivít i turistiky. Plány máme dosť, všelijaké rôzne obširné. Chceli by sme sa zapojiť do projektov, chceli by sme vytvoriť nové trasy. Žiaľ, ťažko sa tieto trasy robia, pretože jednak treba ich vyznačiť doma, všetko stojí strašné peniaze a aj keď my máme, sme zanietení, urobili by sme niečo, tak nás vždy zastaví niečo, čo nejaké formálne veci, ktoré zase nevieme my ovplyvniť a hlavne nemáme na to peniaze, takže zase sa zastavíme, ale chceli by sme hlavne udržať tento dom turistiky, prijímať nových členov, hlavne získať mladých ľudí, školy, čo sa nám nevždy úplne darí, takže vízie moc veľké si neberieme, aby sme naozaj nejakým spôsobom neprestrelili a potom sa nám to nepodarí, ale získať nových členov, aby sme fungovali aspoň tak, jak fungujeme. Výboru i členom klubu turistov do ďalších rokov poprajme, aby sa im všetky plány a predstavy naplnili, aby svoju dobrovoľnú činnosť naďalej robili s láskou a radi, aj napriek rôznym starostiam a problémom,
dokázali zachovať 50-ročné dielo ich predchodcov.